Aktivisti v štátnych funkciách žiadali intervenciu Európskej únie a NATO na ovplyvnenie našich volieb. Je po týchto informáciách pre vás Smer, sociálna demokracia ešte stále dôveryhodným partnerom? Prosím vás. Po prvé, je zaujímavé, odkiaľ minister obrany, Naď, vyzradil takmer celú úplnú správu, pretože akurát nepovedal meno nejakého človeka, ktorý tak údajne konal. Po druhé, ja som vždy hovoril, že my sme tu nechceli ani ruské vojska, ani americké vojska. A máme tu strašne veľa ľudí, ktorí sú priamo financovaní z ministerstva zahraničných vecí Spojených štátov amerických. Ak by sme mali takto konať a posudzovať, vidím tu oveľa väčší vplyv západných médií a západných oligarchov. Ale nechcem vôbec takúto tému podceňovať. Chcem povedať, že žiadna politická strana, by nemala mať žiadne prepojenie na žiadne zahraničné kruhy a byť tak financovaná. Pochybujem absolútne o relevantnosti takéto správy. Je to mediálna bublina a špina, akú dokáže hodiť len opozícia a bez akejkoľvek zodpovednosti konať. To, že sú tu ľudia, ktorí manipulujú verejnú mienku, to je nepopierateľné, ale chcel som poukázať aj tým úvodom na to, že takých ľudí nájdete aj na západe, aj na východe, ale určite smer s touto vecou nemá nič spoločné. No, vy máte lepšie kontakty ako ktokoľvek na Slovensku, v Moskve. Naozaj môžete vylúčiť, že ani počas vašich návštev, priateľských rokovaní, stretnutí ste sa takúto informáciu nedozvedeli, že ste o tom Absolutne nepočuli? Nie. Pán Bielik, viete, 4 roky sme boli zodpovední ako strana za Slovenskú informačnú službu, máme nominanta. V MBU riadili sme rezort obrany a nikto nemôže Slovenskej národnej strane povedať, že sme kedykoľvek spochybnili členstvo v Európskej únii alebo povinnosti v NATO. To, že hovoríme, že únia sa musí reformovať, veď vidíte, schvália zrušenie spalovacích motorov, všetci vieme, že je to hlúposť, alebo NATO sa takisto musí možnosť reformovať do spolupráce viac európskych armád, pretože Turecko si ide svoje, dneska blokuje vstup Švedska. Tak to je fakt, ale nikto nemôže povedať, že by za čas vlády 2016 20 tu boli také indície. To, že sú tu individuálne osoby, ako bola kauza v hlavných správach a o ďalšie, to vždy bude v spoločnosti. Ale ešte raz hovorím, nebezpečné je, že tu máme prezidentku, ktorá bola priamo financovaná no, s týmito kruhmi. Ja viem, že sa vám to nepáči. Neviem, a čo že tu s tým má spoločné, pani prezidentka. A pretože o čom hovorím, pretože o, o smeru u nej, smeru sociálnej nej demokracie u nej, u nej, pani prezidentky a jej okolia je priame napojenie na ľudí, ktorí priamo poberajú peniaze zo Spojených štátov Ameriky a ovplyvňujú verejné mienky. A to by takisto nemali robiť. Nikto by nemal brať znamená, peniaze by ani zo, problém, zo Západu. Ak by ste vedeli o tom, že Smer sociálnej demokracie zobral peniaze v Moskve? Takýto problém máme s progresívcami, keď berú financie od ľudí, ktorí majú napojenie na Spojené štáty. A mali by sme s každým, kto by bral peniaze, či z Izraela, či z Ruskej federácie, ja absolútne... Teraz majú transparentný účet a majú tam uvedené, odkiaľ majú peniaze. Ale pán Bielík, prosím vás. No. Ja viem, že nie sú tu, nemáme sa o nich baviť, ale veď je zoznam na Ministerstve zahraničných vecí Spojených štátov amerických, kde sú menovite ľudia. Dokonca pán otec, predsedu progresívneho Slovenska, je tam menovaný ako človek, no, ktorý roky nada, poberá. Má nadáciu a, áno, a oni neberú. Viete čo, oni na západe Američania neberú. Závodne, oni neberú pláty, oni, oni sú lobisti a, a no, majú nadácie. To by ste museli vedieť dokázať. Akože, toto to je fakt. Čo Hovorili som... ste pred malou chvíľou a je to pravda, že ste pri, v minulom volebnom období, keď ste boli súčasťou vládnej koalície, mali na zodpovednosť aj rezort obrany. Tá misia, ktorá navštívila inštitúcie v Európskej únii a v NATO, vznikla ešte za predchádzajúcej vlády. To znamená vtedy, keď ste mali pod svojou gestiou ministerstvo obrany. Napríklad pán Daniel Milo, ktorý sa tam mal dopustiť niektorých tých kontroverzných výrokov, prišiel na ministerstvo vnútra tiež za minulej vlády. Tak teraz čo budete? Podobne ako Smer sociálna demokracia kritizovať to, čo ste vlastne sami nechali vzniknúť, to, čo ste sami iniciovali? To ste ako šmičku dali, veď. Každý je zodpovedný. Ve tri roky sú tí ľudia niektorí v inštitúciách. Poďme povedzme k nejakej osobe, ktorá tam je. No tá iniciatíva a... vznikla za vašej vlády. Ale tá delegácia... Sierom je... odhalovať, niektorý... Oxy, odhalovať Ale my sme... Takto. Tá, tá uh, delegácia, štruktúra tej delegácia nebola vytvorená za našej vlády. To, že tam Ten boli súkromné... To, že tam sedeli súkromné firmy so zástupcami štátnych inštitúcií je bezprecedentný škandál. To, čo tam rozprávali to, čo tam motali zástupcovia rôznych inštitúcií vo vzťahu Takých k opozícii. Súkromných firm tam neviem, či boli súkromné firmy. a Mladý firm. dobre, to je nejaká, nejaké mimovládne zoskupenie, Ale prosím ktoré vás, prosím je založené, myslím, ako nadácia alebo občianské združenie. Ale to sú súkromné záujmy, keď je niekto syn majiteľa ESETu je a jednoducho tam z toho titulu, že analizuje Facebook, ale to nebezpečie z toho je, Zoberte si to opačne. Predstavte si za našich zástupcov, kedy by sme my žiadali niekde inde, aby zasahovali niektoré inštitúcie do volebného boja. A to isté ja hovorím chceme dobré vzťahy aj so Spojenými štátmi a ja s Ruskou federáciou. Ja neutočím do Spojených štátov, keď hovorím o financovaní, keď hovorím o týchto veciach, ale starajú sa do našich interných vecí. Dobre, ale a toto vy ste je jasný mechanizmus, ktorý mal bojovať proti dezinformáciám. A, a oni ho zneužili. Holsov, na tom zle. a ešte raz. A oni ho zneužili. Ako ho zneužili? Pretože tam hovorili o priamom ovplyvňovaní konania volieb a, a, zásahu do opozičnej politiky. Dokončiť tu ich teda predstavu. je to preto, lebo si myslia, že opozícia dnes prevzala uh, rolu práve tých, ktorí dezinformujú, uh, že opozícia uh, posiela do sveta hoaxy a teda tam vidia nejakú je Viete, čo je rozdú. strašné v tejto spoločnosti? Tá polarizácia, že my sa vôbec neriešime tu, ako ideme stavať diálnice, ako dvihneme dôchodky. My sa tu hádame, či je niekto so západom alebo východom. Uh, opozícia a súčasná vláda sú v prírodzenom politickom boji. My informujeme verejnosť svojimi prostriedkami, sociálne siete, médiami, ďakujeme za tento rozhovor a jednoducho sa snažíme dávať svoju pravdu. To, že oni majú iný názor, neznamená, že máme byť nepriatelia alebo že nám niekto iný má ten spor riešiť. To nebezpečie toho je... Som že to nie je o inom názore, ale o klamstve alebo dezinformácii. Ale viete, vy máte pocit, že keď niekto povie, že len Ukrajine treba pomáhať, alebo iný príklad, Pamätáte si tie konflikty. Očkujme sa. Očkovanie je sloboda. A teraz len Ukrajina má pravdu a neviem čo. Ja hovorím stále. Nech Ukrajina s Ruskmi si to vyriešia. Ukrajina nie je členský štát Európskej únie aj NATO. Ja chcem dobrý vzťah s Ukrajinou aj s Ruskom. Je to ich problém. Ale ja sa nebudem kvôli Ukrajincom vadiť s Rusmi, keď od nich potrebujem jadrové palivo a potrebujem od nich spoluprácu v oblasti energetiky a ďalších veciach. Bol by som hlúpy. Toto robia múdro Maďari. Ale no. my sa tu stále hádame. Keď nie si s Ukrajincami, si zlý. No, len viete, v čom je problém, pán Danko, že máte sme súčasťou Európskej únie a sme súčasťou NATO. Ano. A tam je nejaký hlavný prúd aj v Európskej únii, aj v NATO, ktorý podporuje Ukrajinu, kde sú iné názory, ako ste práve prezentovali vy. A teraz čo, budeme sa tváriť ako, no, a teraz... že či je to v našom záujme alebo ako súčasť, no, ja súčasť ako týchto obrovských zaskupení, ktorých sme sa stali členom slobodne z vlastného rozhodnutia. Vy, vy ste si všimli pri dodávkach lietadla, my sme hovorili, že OK, nech Únia príjme nejakú spoločnú koncepciu a nech sa dohodne, čo sa ide robiť vo vzťahu k Ukrajine. Nie, zase len Slovensko dodalo lietadlá a Unia Francúzi... Nie je v ale, dobre, s ale počkajte, Francúzi povedali, že lietadlá nedajú. Nemecké firmy tam ďalej obchodujú v Ruskej federácii.